kto sleduje IBB, určite zaregistroval, že cca 2 roky dozadu sa objavila neoficiálne nová kategória na scéne IBB. Táto kategória dostala pomenovanie Wellness Fitness. Wellness Fitness súťaže zatiaľ prebiehali len v Južnej Amerike, predovšetkým v Brazílii. A my sme u nás na portálovej stránke islabs.sk informovali, že máme na Slovensku súťažiacu, ktorá sa venuje Wellness Fitness. Jej meno je Eva Kvasničková. Aktuálne mám na telefóne. Evka, ahoj, ako sa máš? Ahoj Igor, mám sa skvele. Mám za sebou akurát 2 súťaže a konečne som si aj niečo dobrého dala, takže aktuálne mám vysokú hladinu cukru v krvi, takže sa mám skvele. Bude sa nám dobre rozprávať. Poďme hovoriť o tom, že ty si súťažila v Body Fitness a z Body Fitness si presedlala na Wellness Fitness. Kvôli čomu? Áno. A tak to samozrejme Body Fitness som volila ako takú poriadne osvalenú kategóriu a súťažila som v nej v podstate 3 roky. Moje posledné súťaže na Slovensku boli majstrovstvá Slovenska, potom Diamond Cup, medzi tým ešte Európa, kde som v podstate šla na také svoje nejaké maximum, čo sa týka formy aj všetkého, a dúfala som naozaj v dobré výsledky, ale v podstate napriek všetkému mi nakoniec bolo vždycky porotou vytknuté to, že je tam istá asymetria tela, čiže vlastne príliš masívne, príliš osvalené nohy a vlastne celý spodok tela v porovnaní k vrchu. Čiže v podstate som naozaj videla, že aj pri úplnom maximum akoby neprekonám tú svoju nejakú genetiku a že v tej kategórii síce mám výsledky dobré, ale na nejaký vrchol bude asi ťažké sa nejak dostať. Takže kvôli tomu Wellness Fitness. Ja som laik, čo sa týka Wellness Fitness, ja som túto kategóriu na vlastné oči ešte nevidel, nebol som v Brazílii, ale čo som videl na fotografiách a na videoklipoch, tak viem, alebo z toho, čo som vlastne videl na tých videoklipoch a fotografiách, viem, že to sú baby, ktoré majú v úvodzovkách bikini fitness vršok, to znamená, že oni sú veľmi pekne rozvinuté, majú veľmi pekne rozvinuté plecia, štíhle pásy a masívnejší spodok, to znamená, že tie nohy sú naozaj svalnaté. Čo sa týka súťaženia, tak ostal som prekvapený, keď si mi povedala, že prestupuješ do tejto kategórie aj kvôli tomu, že v Európe tých súťaží veľa nie je. Čo sa stalo s tými súťažiami v Európe? Kto vlastne začal prvý organizovať tieto súťaže v našom regióne? A vieš čo, úplne prvý začali Portugalci. Tam to asi aj súvisí s tou Brazíliou a s portugalským jazykom a tak ďalej. A na to vlastne naviazali veľmi flexibilne Maďari a hneď vlastne tento rok organizovali asi 5 súťaží alebo možno 6, z čoho ja som sa účastnila teda 3 veľmi úspešne. A v podstate pre mňa to bol taký nejaký splnený sen, pretože ja som o tejto kategórii vedela, ale som si hovorila, no tak kiež by to niekedy prišlo k nám. A potom, ako som vlastne ukončila Body Fitness sezónu, tak som sa dozvedela, že vlastne budú sa robiť tieto súťaže aj v Európe, takže som šla vlastne rovno z diety do diety a začala som sa chystať na novú sezónu jesennú. Rozumiem. Pochvál sa, aké výsledky si dosiahla. To je prvá časť otázky. Druhá časť otázky je, aké sú vlastne tie hodnotiace kritéria. Objasním ich. Áno. Takže výsledky o tej prvej časti si už referoval. Prvé bolo hneď vlastne ešte cez leto Cytec Muscle Beach. Tam som bola druhá, ma porazila Maďarka Etu Sipoc, veľmi ako známa fitnesska v Maďarsku. A potom som naviazala teraz cez jeseň, to bola veľká pohárovka Fitbalance v Budapešti a Angels Prestige Cup v Serenčín, čo je vlastne blízko Košic, čo je ďalšia IFBB pohárovka. Tam Etu teda neprišla, ale dúfam, že nielen kvôli tomu, to sa mi podarilo na oboch pohárovkách vyhrať, takže som naozaj veľmi spokojná. A druhá časť otázky, čo sa týka tých kritérií, tak presne ako si hovoril, tam ten spodok tela je naozaj veľmi výrazne osvalený. Ide to až do takej kulturistiky, čiže sú tam naozaj plne rozvinuté všetky hlavy, kvadricepsu, hamstringy, veľmi výrazný zadok. A čo sa týka vršku, tak je to také variabilné, aj keď sa pozrieš na Arnold Classic na top 6, sú tam pretekárky skôr také bikinové,
čiže vlastne veľmi štihlé a nemajú ani nejak výrazné osvalenie. A sú tam aj baby, ktoré sú skôr také akože útlejšie body fitnessky. Keď sa pozrieš na overall víťazku, hej, Angela Borges, tak to je v podstate už taká body fitnesska tým vrškom, hej, že má už aj výrazne vlastne vyčlenené ramena, má výrazný chrbát, akurát teda v tých pózach ten chrbát nerozťahujú, čiže v podstate tvária sa bikinovo, hej, tým pózingom. Takže akoby istá časť tej muskulatúry vršku tam vlastne tomu oku ostane skrytá. Všimol som si ešte aj to, že vlastne aj plavky sú skôr do bikiny ako do body fitness, mám pravdu alebo mýlim sa? Áno, áno, plavky sú bikinové. Pózing by sa laickému oku tiež mohol zdať bikinový, ale sú tam úplne iné bočné pózy, tak aby práve dali vyniknúť tým nohám a tomu výraznému zadku. Čiže vlastne tie nohy sú tam pokrčené, inak sú vlastne položené, takže tie bočné pózy sú vlastne úplne iné. A tiež sa tam vlastne tie nohy zatínajú, hej, aj pri prednej póze, vlastne kvôli tým kvadricepsom. Takže ten pózing je naozaj iný, napriek tomu, že by sa na prvý pohľad mohol zdať rovnaký s bikinovým. Čo sa týka súťaží, koľko si mala súperiek v kategórii? A na Sajtek Muscle Beach tam nás bolo nejakých 6-7, čiže dosť, ja som to ani neočakávala. A potom v Serenči, v Budapešti nás bolo 5. A na Angels Cup dokonca urobili dve kategórie pre vyššie a nižšie baby. A potom ešte bolo vlastne overall finále, ktoré sa mi tiež podarilo vyhrať. A tam bolo dokopy vlastne všetky kategórie, mali myslím 8 bab nás bolo. Takže vlastne nad moje očakávania. To znamená, že o wellness fitness aj v Európe je záujem, tak? Určite a oveľa vyšší, než som čakala. Videla som tam naozaj pretekárky, o ktorých som ani nemala šajnu, že existujú, pretože na Facebooku sa väčšinou prezentujú buď bikinárky alebo body fitnessky a tu som naozaj videla dievčatá s obrovskými nohami, so štíhlými pásmi, s veľkými zadkami, proste úžasné pretekárky, ktoré bohužiaľ nemali šancu nejak pretekať doteraz, takže som bola naozaj milo prekvapená. Ako zreagovali na kategóriu wellness fitness diváci? To by ma zaujímalo. Bolo to naozaj veľmi také vtipné, pretože vlastne my sme tam nastúpili po bikinách. Uh-huh. A to naozaj všetci hovorili, že to je teda po tých bikinách obrovský šok, keď tam proste boli až také poznámky niektoré, akože nejapné, hej, že pódium sa podlamuje, tak neviem teda, ale reakcie boli pozitívne, teda hlavne z tej pánskej časti publika. Čo sa týka budúcnosti, ako to vyzerá s tebou a z wellness fitness? Vieš čo, nechcem nejak ísť veľmi do ďalekej budúcnosti, pretože jeden nikdy nevie, jak sa to bude nejak vyvíjať. Každopádne najbližšiu sezonu, či už teraz nejak zimu, pokiaľ by bolo niečo, alebo jarnu, tak vidím jednoznačne vo wellness fitness. A čo sa týka s návratom do body, tak možno v ďalekej budúcnosti to úplne neuzatváram, ale najbližšie roky asi nie, pretože teraz pracujem na nohách do takej miery, že ten návrat do body by asi nebol ľahký. Súťaže sa organizujú pod hlavičkou IBB, to znamená, že vlastne ty ako členka SAKFS musíš mať súhlas na súťaženie. Mala si problém tento súhlas získať? Vieš čo, nie. Celá som to komunikovala s Petrom Antalom a on vlastne potom oslovil zväz, boli sme spolu v neustálom kontakte a nebol tam problém. Dostala som vlastne súhlas na všetky súťaže, takže v tomto mi zväz vyšiel úplne v ústrety. Rozumiem. To znamená, že vlastne akceptovali túto novú kategóriu. Máš nejaké informácie o tom, že táto fitness kategória by sa mohla objaviť aj v portfóliu SAKFST? Túto informáciu nemám, ani som nejak zatiaľ nejak neexistovala, čo sa týka možnosti súťažiť na Slovensku. Ako samozrejme, bolo by to skvelé, ale neviem, do akej miery by o to bol záujem, ale pokiaľ by takéto niečo bolo, tak samozrejme to podporím a prídem a dúfam, že to všetko by išlo nejakým dobrým smerom. Myslím, že tam je potenciál veľký aj na Slovensku. Tak uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomnem, na telefónnej linke som mal Evu Kvasničkovú.
Evka, prepáč, ja viem, že ty si vydatá, ale ja si nepamätám to tvoje talianské meno. Takže skús mi ho pripomenúť. Ešte raz. Norante. Norante. Tak, čiže Eva Kvasničková Norante je to prvá wellness súťažiaca alebo wellness fitness súťažiaca zo Slovenska. Veľmi úspešná súťažiaca. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Dobre, ďakujem Igor, maj sa pekne, ahoj. Dobrú noc.